Aká je Katka Brichtová? Usmievavá, komunikatívna, milá. Poznáme sa už viac ako 20 rokov, ale napriek tomu je stále veľa vecí, ktoré by som sa o nej chcela dozvedieť. Poďte, vyspovedáme ju. Katka Brichtová je moja dlhoročná kamarátka. Tak to, aby sme sa videli. A som veľmi rada, že dnes jej môžem položiť moje zvedavé otázky. Katuška, ahoj. Ahoj, Zuzi. Ďakujem, že si ma vytiahla von. Von, no tak bolo to tvoje želanie. Áno. Prečo sme sa stretli tu? Pri Eurovej? No, tým, že bývam v podstate nedaleko, mám to 5 minút z domu, tak toto je miesto, kam chodíme veľmi často. Či už idem na prechádzku s obsom, či už idem s Leonkom a Emilkom, mojimi vnúčatami. A vždy im vysvetľujem, teda hlavne tomu staršiemu, že pozrite sa, viete, kto to je? Tak už ten starší vie, že to je Milan Rastislav Štefánik, vie, že tam je Leo, vie, čo to znamená, vie, kde sa narodil Štefánik, že sa narodil v Košariskách, pretože nedaleko máme chalupu a vždy, keď ideme cez Košariska, tak mu o tom rozprávam. Takže preto. A možno stretneme moju mamu, lebo ona sem každý boží deň chodí na prechádzku, tak uvidíme. Wow. Idete sa prejsť so mnou? Tak poď, zober nás na prechádzku. No poďte, je tu príjemne. Ja chodím až dole, tuto sedia ľudia a pijú kávičku, oddychujú. Okay. Častokrát, počkaj, toto môžeme odhodiť, tú kávičku. Tak zídeme dolu, ideme k vode, áno, hej? Áno, áno, áno. Dobre. Tuto pozor, náš pán kameraman, tu je taký veľký skok, ale môže ísť po tráve, tam je to plynulejšie. Dobre, tak poďme po tráve. Výborne. No a ja sa schovám za kameru, Katuška. Dobre. A lebo veľakrát je táto tráva, však to všetci poznajú, ktorí sem chodia, plná mladých ľudí, aj starších, ktorí tu majú piknik. Častokrát sú tu cudzinci a vždy, keď tadiaľto idem, si uvedomím, aké krásne nábrežie sa tu vytvorilo. Ako je tu príjemne. No, cítite tú trávu? Pokosenú čerstvo? No a ten Dunaj, to je úplne a toto je krásny záber, toto strašne rada fotím. Cez tieto rastliny, to je úplne, že bomba. Spravím ti tú peknú fotku. Ďakujem, Usmej sa. A ešte je super, keď idú lodičky, tak pozorujeme aj lodičky. Cez koronu nechodili a počúvajte, cez koronu to bolo brutus, lebo tu nebolo nikoho. To bolo až také až také smutno, ťaživé, pretože nikto na terasách. Bolo to brutálne, no. Teraz je to krásne. Ty veľa cestuješ však? Tak snažím sa, čo ja viem, či veľa. Chcela by som oveľa, oveľa viac. A aj ťa niečo na cestovanie unavuje? Unavuje? Nie. Ja som taká šťastná, keď cestujem. Vidíš, to ma nikdy nenapadlo. Akože unavuje? Nie, ja už sa teším, keď sa môžem baliť, potom sa teším, keď idem na letisko. Akože mám rešpekt pred lietaním, ale veľmi rada cestujem aj autom a vôbec ma neunavuje šoferovať. Veľmi často šoferujem, keď ideme na cesty po Slovensku alebo do Chorvátska. Takže ja som taký šoferko našich skupiniek dievčenských, cestovateľských. Kto sú tvoje cestovateľské skupinky? Tak, mám jednu takú skupinku, v ktorej si aj ty bola a už sme dlho nikde neboli, mali by sme to oprašiť. Okay. Dneska som videla nádherný obrázok Verony. Bola si vo Verone, Zuzi? Áno, bola som vo Verone. No tak ja ešte nie, ten balkón by som chcela vidieť. Takže to ma láká. Jedna skupina sú herečky, potom má moju sestru ešte jednu kamarátku. To sme taká dosť dobrá trojica. Inak v trojici sa dobre cestuje, lebo sa viete dohodnúť, nie je vás veľa. V aute je akurát tak miesta. Potom mám moje mladé kamarátky Ľudku a Janku, s tými chodievam do Talianska a aj inde, do Prahy. A idem do Ríma ešte teraz, septembri. Wow. Veľmi sa teším práve s nimi na jeden taký víkend. Takže takéto mám skupinky. Niekedy s mojou mamou som bola v Prahe v lete, takže ja to tak, kto chce ísť, ten ide. Keby som sa tvojich kamarátiek spýtala, kto je Katka Brichtová, čo by mi povedali? Čo si myslíš, že by mi povedali? Zuzka, toto fakt neviem. Možno by si ty mala teraz odpovedať na tú otázku. Asi ma berú takú celkom veselú. Myslia si, že som bezproblémová, lebo nerozprávam až tak veľa o problémoch. A v podstate ich až tak veľa nemám. Možno starostlivú, lebo rada hostím ľudí u seba. Rada ich pozývam a varím a pečiem pre nich. Áno, veď si aj vydala nádherné knihy o pečení. Áno. Ano, koľko ich už je vonku? Dve sú a sú to také receptíky, čo som zdedila po mojej starej mame a potom som vlastne začala vyhľadávať aj nové recepty a tak som si minule uvedomila, jak som piekla, aká som šťastná v tej kuchyni, keď tam nejaký koláč pečiem, ako mi to robí radosť.
pustím si večer tam nejakú muziku, alebo telku mám zapnutú a tak si tam sama pečiem. Niekedy pred Vianocami pečieme vždy s mojou dcérou a to je perfektné. A veľmi rada varím s mojim synom. To je úplne, že... To je taká radosť, čisté potešenie. A na čo momentálne pracuješ? Momentálne stále pokračujeme s klubom na trojke v telke. Mm-hmm. To je taká relácia, ktorá ide dvakrát do týždňa, čo sú také rozhovory s ľuďmi, veľmi múdrymi ľuďmi veľakrát, také inšpiratívne. A to vždy hovorím, že mám za odmenu túto prácu, lebo je to super, neskutočne ma to baví. Vždy, keď som v štúdiu, si uvedomím, aké je to príjemné. Každý týždeň nahrávam reklamy. Okrem toho, v dabingu robíme teraz jeden sitcom taký vtipný. Zdena Studenková dabuje hlavnú postavu, je báječná. Taký starý americký sitcom, ale fakt dobrý. No a potom chodívam moderovať, teraz idem sociálny čin roka moderovať. Idem žrebovať do lotérie, v RTVS o týždeň. Tak som taká, tak zodpovedne to beriem a chcela by som, aby som ľuďom priniesla nejakú radosť, aby vyhrali. Takže tej práce mám takú rôznorodú robotu a stále aj rozmýšľam nad tým, hráme Klimakterium predstavenie a rozmýšľam aj nad knižkou Klimakterium. Neviem, či teraz, možno trošku neskôr, ale stále mám ako keby taký oddychový čas, lebo tie naše deti, moja dcéra zrejme o rok pôjde do Ameriky, takže tento rok sa chcem ešte dosť veľa venovať aj deťom, aby sme si užili spolu. Máš za sebou množstvo televíznych projektov, ktorý ty sama osobne považuješ za taký prelomový v tvojej kariére alebo pre teba najdôležitejší? Určite bola dôležité bolo rádio. Dôležité bolo rádio Twist, kde som začínala, kde som sa veľmi veľa naučila. A doteraz mnohí spomínajú na Živú planetu o cestovaní program, ktorý som robila, ktorý teda zo pár rokov mal veľký úspech. No ale určite prelomová bola Pošta pre teba, lebo tam si ma tí ľudia nejako zafixovali a vlastne prišlo na obrazovky niečo, čo tam ešte nebolo. Čo bolo iné, čo bolo možno veľa emócií, ktoré predtým v televízii až tak veľmi neboli na obrazovke. No, takže určite Pošta, ale ja som myslela, že sa ma opýtaš, že čo ja, akože, čo bol pre mňa taký srdcový projekt, tak určite Pošta, ale ja milujem najdedinku Slovenska. A toto leto dávali reprízy na trojke, tak každú stredu som sedela doma, keď som mohla. Normálne som sa rehotala, znovu som to prežívala s tými dedinčanmi, lebo ja som veľa tých dedin nevidela postrihaných, lebo my sme vlastne celé leto točili. Takže najdedinka, a veľmi som nad tým rozmýšľala, že keby sa to dalo vrátiť, že ešte to je formát, ktorý sme nevyužili úplne, to by mohlo byť. Ty máš veľmi rada ľudí, je to z teba cítiť. Čo máš na takýchto obyčajných ľuďoch najradšej, keď sa s nimi stretneš pri práci? To, akí sú normálni, akí sú, vieš, oni sú spontánni, oni ti priamo povedia aj, Katka, však vy nejste taká tučná, jak v tej televízii, oni ti dajú všetko. Proste, oni ťa ponúknú, oni sú láskaví, oni sa ti zveria. Ja teda neviem, ja mám s nimi len tie najlepšie skúsenosti. Takú tú človečinu ja mám rada. A ja mám aj rada to, čo robíme teraz, že vlastne improvizujeme. A mám rada to, keď ideme, my sme to tak robievali, že sme vošli do domu a nevedeli sme, čo nás tam čaká. A z toho vznikali báječné momenty. Takže mne takéto trošku rizika, alebo trošku takého nečakaného veľmi vyhovuje v robote, aj v živote vo všeobecnosti. Za čo by si ľudí posielala do vyhnanstva? Juj, za agresivitu, za hlúposť. Za to, keď sú odporní k sebe. Ale akože na chvíľku by som ich tam poslala, tam by sa prevychovali a potom by som ich s láskou prijala. Dobre, poďme na takú babskú tému. Čo sa ti páči na chlapoch? Juj, mne sa chlapi páčia. Mne sa páči chlapskosť, keď vedia byť taký akože, nechcem povedať, že dominantný, ale keď ti chlap je chlap. Široké plecia sa mi páčia. To je povrchné, nie? Nie, to je perfektné. Dobre, a páči sa mi humor veľmi. Humor, nadhľad, inteligencia, intelekt, vzdelanie, rozhľad. Keď sa s nimi mám o čom rozprávať, veľmi sa mi páči, keď dokážu byť aj galantní. Taký akože dajú ti pocítiť, že si ženou. To by som ešte možno, toho by mohlo byť aj viac, že? Mladý muž za kamerou. Aký najlepší kompliment si dostala? Wow.
od mojich vnúkov, že babika, to boli najlepší koláč na svete. To už viackrát povedali na rôzne koláče a hovoria to aj svojej mame, že to bolo najlepšie. To je super. Všelijaké som dostala komplimenty. Musím povedať, že ku mne sú ľudia veľmi láskaví a pekne mi hovoria. Čo ešte? Také babičkovské niekedy dostanem, že wow, tak na babku vyzeráš dosť dobre a podobné. Aké je to byť babkou? Skvelé. Skvelé. No, ja som mala to šťastie, alebo mám to šťastie, že som sa ňou stala relatívne skoro, že vládzem, že mám čas, dostatok času sa venovať tým dvom chlapcom, takže je to báječné, ale to všetci starí rodičia poznajú. Ktorú časť svojho tela máš najradšej, Katka? Bože. Ach, nie som taký ten narcisko, ktorý by sa na seba pozeral v zrkadle každý deň. Teda každý deň sa pozriem a musím sa namalovať. Mm-hmm. Najradšej? Asi pohľad. Niekedy viem ho tak celkom akože urobiť, aký treba. A ty rada flirtuješ však? Akože flirtujem, ale to nie je len o flirtovaní, to je pohľad aj s ľuďmi, aj so ženami, aj s deťmi proste, že pozrieš sa im naozaj do očí. Môj otec mi to hovorieval, že pozri sa mi do očí, pozri sa mi do očí. Lebo my tak veľakrát žijeme rýchlo a tak preletíme iba pohľadom, že si ani nestihneme všimnúť toho iného človeka. Takže rada sa dívam na ľudí. Poďme teraz na také rýchle otázky. Poď. Si ranné vtáča alebo nočná sova? Aj. Rada vstávam skoro, ale zase niekedy ten večer je úžasný, keď tak môžeš si užívať, lebo je ticho a môžeš sa sústrediť na veci. Dobre, takže ráno vstávaš skoro alebo dlho si hore? O 7. OK. Čo si najčastejšie objednávaš v podniku? Cezar šalát. Červené víno alebo biele víno? Červené, jasne. Káva alebo čaj? Káva, bez debaty. Športové auto alebo 4x4? 4x4. Pes alebo mačka? Pes. Naša Iriska, čivava. Miláčik. Čo by o tebe váš pes povedal? Aká si? Ona sa iba tak líška, ona nevie rozprávať, ale musím povedať teda so smutkom, že viac miluje môjho muža. Lebo ten jej dáva všelijaké pamlsky a to je jeho láska. Takže, ale mňa má tiež rada. Keď on nie je doma, tak úplne som obľúbená vtedy. Máte nejaké svoje tajné rituály? S Iriskou? Aha. S Iriskou máme tajný rituál, keď nikto není doma, že sa na mňa navalí a tak sa túlime k sebe. A to je všetko. Ako zvykneš začínať deň? Veľmi som spokojná, keď môžem ísť cvičiť ráno, lebo to ťa úplne inak naštartuje, je to perfektné. Ale inak začínam, nie je to veľmi zdravé, mala by som začať pohárom vody s trochou citrónu. To sa mi niekedy podarí, keď na to nezabudnem, ale kávou a chlebikom. OK. Ako by si charakterizovala svoj štýl obliekania? Rôznorody. Celé letom som chodila v šatách. Toto je, po dlhej dobe mám na sebe nohavice, lebo je chladnejšie teraz. Ale som šatový typ. Na druhej strane džínsy. Aha. Modná polícia. Pane Bože, sako. Ty nosíš šlapky aj v novembri. Áno, a som šlapkový. Tak, môj modný štýl je šlapkový. Ja som šlapková proste stále. Je to veľmi praktické a zvykla som si na to pri tých deťoch. Keď za nimi utekáš, vieš, a jeden je na bicykli, druhý na trojkolke a proste musíš ich nejako zvládať, tak šlapky sú báječné. Ako sa celkovo pozeráš na módu? Mám rada módu. Mne sa páči starať sa o seba. Ja dokonca mám objednaný časopis Vogue a študujem ho anglicky. Robím to kvôli angličtine hlavne. Ale veľmi rada si aj na ulici sledujem ľudia. Páči sa mi, že Bratislava je taká. Dobrý deň. Máte pekného psíka. Ďakujem. Vy ste strašne pekná. Vy ste aký láskavý. Aj ty si pekná, to ti tým boskom poslal. Ja, toto patrilo tebe. No, takže modu mám rada. A v Bratislave tie naše dievčatá sa prenadherne, ale aj ženy. A páči sa mi, že aj zrelé ženy sa o seba starajú a krásne sa obliekajú. Čo by si ženám zakázala nosiť? Rozgajdané veci. Tak ja neviem, či šlapky sú akože úplne to top. Mne sa páči aj opätky, len je to veľmi nepohodlné. Zakázala by som im, v podstate nič by som im nezakázala, pretože niektoré ženy aj také na prvý pohľad nepekné veci vedia nosiť s gráciou a vedia to skombinovať dobre. Je to všetko len o tej miere vkusu. Čo by si zakázala nosiť mužom? Tak tie biele ponožky, ale zase vieš, Federer, keď hrá tenis, má biele ponožky. Prepáčim, aký je sexy. Chápeš, no, tak už to je prototyp. Takže ja nič, Federer môže mať všetko, aj iní muži.
Posadíš sa na chvíľku? No, jasné. OK, oddychni si. Decka, toto ty, je krása. Ty miluješ filmy, viem to o tebe. Ktorý je tvoj najobľúbenejší? No, to je veľmi ťažké. Ja som vždy hovorila, že Robert Redford natočil ako režisérsku svoju prvú tenu film Obyčajní ľudia, alebo Ordinary People, príbeh rodiny, a ten mám veľmi rada. Ale málo kto ho videl. Ktorá pieseň ťa rozplače? Juj, tých je viac, tých slovenských. Zhorí všetko, čo mám. Od Kuliho, zo pár pesničiek je takých. Keď ich počujem, tak sa dotknú môjho srdca, aj od Elánu. Tak už mi nevolaj, láska moja, takéto, to sú moje. To je tak už mi zavolaj. Tak už mi zavolaj. A nie, to tak už mi nevolaj. Nie, tak už mi zavolaj, tak už mi zavolaj, áno. Katka. No, pozri sa. Tu mám rada aj ja. Kam by si ešte chcela sa ísť pozrieť, na aké miesto? Vo svete? Zuzanka, takýto dlhý zoznam by som ti napísala. Určite by som chcela ísť do Južnej Ameriky, na Machu Picchu. Uh-huh. Určite by som chcela ísť do Ázie. Nikdy v živote som ešte nebola v Ázii. Išla by som sa pozrieť na Angkor Wat do Kambodže. To sú také dve moje túžby celoživotné. A však som ti hovorila, že tá Verona, no proste Toskánsko, možno ešte túto jeseň, keby sa podarilo, by bolo super. Veľa je tých miest. Akú najlepšiu radu vo svojom živote si dostala? Možno byť sama sebou a nesnažiť sa byť niekým iným, ale ísť si podľa seba. Nie som si úplne istá, či som tú radu dostala, alebo som na tom prišla sama skúsenosťou a životom. Ale keby som mohla dať radu mladým dievčatám po tom, čo už mám za sebou, aby sa tešili a užívali si každý deň, aby sa netrápili hlúpostiami. To som dostala najlepšiu radu od môjho muža, že keď nejde o život, ide s prepačením o hovno, a Pálko Mikulík to nám hovorieval ešte na škole. Čiže nerobiť si ťažkú hlavu z veci, ktoré nemôžeme zmeniť. Ak by si mala možnosť rozprávať sa s kýmkoľvek, či je ešte živý alebo už je mŕtvy, s kým by si sa chcela pozhovárať? Zuzi, tak ja mám ráda tie filmy, hej, a americkú kinematografiu, tak ja by som išla do Hollywoodu a ešte, kým ten Redford žije a Al Pacino a De Niro, tak s nimi by som, tak štvorka by sme boli v tom bare, čo má grille, čo má De Niro v Tribeke, a tam by som si s nimi podiškurovala. Sú to už ale starší páni. O čom by ste sa bavili? O filmoch, nie? Ale aj o živote, o ženách, o mužoch, o vzťahoch. To by ma zaujímalo. Máš nejakú tajnú neresť? Určite áno. Prezrať. Keď ti tajná, nemôžem. Jasné, že mám. Ty nemáš? Neviem. Ešte sa ma to nikto nespýtal. Máš. Dobre, akú najväčšiu lož si o sebe počula? Že som sa rozviedla. To napísali dokonca aj v novinách. A nie je to pravda, stále som s mojím mužom. Mm-hmm. Celkom úspešne už vyše 30 rokov. Už neviem koľko, asi už 33 alebo... No veľa, dlho. Dlho, predlho. Ktoré tri veci musíš mať v kabelke každý deň? Musím tam mať mobil samozrejme, vreckovky, hlavne kvôli tým deťom, bo to furt potrebujem. A mám aj pero, vždy. Venuješ sa nejakému športu? No, teoreticky sledujem v televízii všetko. Včera som hokej pozerala, tenis rada pozerám. A prakticky všetko, čo sa dá, keď je príležitosť. Takže chodím do fitka, v zime som vždy snowboardovala. Ja neviem, minulý rok ani predminulý sme neboli, tak dúfam, že čoskoro už sa dostaneme aj na lyžiarske svahy. Dokonči vetu. Na sebe si najviac cením, že... Som pracovitá, to je také klišé. Nevadí. Že som sama sebou. Ľudia by nemali nikdy strácať nádej, pretože všetko sa dá riešiť, kým nejde o smrteľnú chorobu. Najväčšiu radosť mám keď? Keď sme rodina pokope, keď tam behajú tie malé deti, keď príde aj môj syn z Prahy a spolu sme takto a jeme a pijeme a tešíme sa. To je úplne najviac. Ja viem, Katka, že ty sa dnes ponáhľaš, pretože máš práve rodinné povinnosti. Áno, áno. Ja by som ti chcela poďakovať za tvoj čas, aj za všetko, čo si nám o sebe prezradila. Je nejaká otázka, ktorú som ti mala položiť a nezaznela? Chvala Bohu, že si mi ju nepoložila, Zuzka. Nie, ja sa teším, že som tu s vami mohla byť a verím, že takýchto pekných chvíľ zažijete a sprostredkujete druhým ľuďom ešte veľa, lebo to treba, takú nejakú pohodu a pokoj dávať
tejto ťažkej dobe. Celkom dobre oblečený, nie? Toto ja som taká zvedavá. Mňa by zaujímalo, čo taký človek robí, kam ide a tak. Môžem nad tým rozmýšľať, ale hlavne musím už ísť preč, Zuzanka. Nech sa ti darí. Koho ideš vyspovedať ďalej? Ďalej sa môžeme tešiť, áno, veľmi sa teším, že mi potvrdila účasť Ema Millerová, Miňo Kereš, super. Karin Hajdu, Števko Martinovič. A to sa mi páči, že je to také pestre, Zuzi. Vieš, že tam máš rôznorodých ľudí, takže... Hej. Nora Kabrhelová a ešte kopec. Nora Kabrhelová je Nora... Aha, vážne? Aha, na ňu sa veľmi teším. To som zvedavá. Uh-huh. No dobre, zajtra ráno bude jej muž asi bývalý. V Teleráne som počula uputavku. No to už sú také naše klebety, decka musím ísť. Majte sa krásne. To pôjde na YouTube, tak už asi nebude úplne aktuálna informácia. Áno. Ďakujem ti veľmi pekne, Katuška. A ja. Majte sa. Idete tým smerom, ja idem tým. Ahoj. Čaute. A buďte zdraví, priatelia. Či ste očkovaní alebo neočkovaní a buďte k sebe ohľadúplní. Dovidenia. Ahoj, čau. Čau, Zuzi, ďakujem.